Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. V dnešnom recepte si ukážeme, ako si pripraviť jednoduchú syrovú roládu. Na prípravu budeme potrebovať syr Ajdam, horčicu, soľ, mleté čierne korenie, tavený syr, uhorky, cibulu, šunku, papriku, aj zelenú, aj červenú, uvarené vajíčka natvrdo a ďalej plátkový syr a šunku. Takže do myštičky si vložíme šunku, cibulu, vlastne všetko si nakrájame na malé kúsočky, ďalej kyslé uhorky, papriku, ja som použila aj červenú, aj zelenú. Uvarené vajíčka natvrdo. Horčicu. Ďalej soľ. Soľ a mleté čierne korenie pridávame podľa chuti. Poriadne to premiešame, aby sa nám to všetko spojilo. A ďalej pridáme tavený syr. A opäť to premiešame a týmto sme si vytvorili našu plnku na plnenie rolády syrovej. Keď máme plnku hotovú, môžeme ísť na prípravu obalu na tú plnku. Čiže do vrecka mikroténového som si vložila syr Ajdam v celosti a vložíme ho do vriacej vody na nejakých 10 až 15 minút úplne stopiť. Po stopení si ho dám na papier na pečenie a pekne ho rozvalkám. Snažte sa robiť čo najrýchlejšie, aby vám ten syr nestuhol. Teraz si natrieme našu plnku. Pekne rovnomerne uhladíme. Na plnku si poukladáme plátky šunky. Na šunku plátkový syr. A pomocou papiera zvinieme roládu. Roládu si prehodím na alobal. Ešte popritláčam a zabalím ju do alobalu a dám do chladničky aspoň na 3 hodinky zatuhnúť. A tu je výsledok našej prípravy. Výborná syrová roláda. Určite ju vyskúšajte, je veľmi výborná a chutná, či už na misi alebo obložené chlebíky.
Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak ste zvedaví, čo si budeme pripravovať na budúce, nezabudnite kliknúť na odber. Ahojte!